Smrť kmotra a zázračný lekár. Kde bolo, tam bolo, v jednej tesnej dolinke, do ktorej za celý deň ledva raz slnce nakuklo, stál drevený domček. V tom domčeku býval ovčiar, čo mal na každý prst dvoje detí, ale chleba už nemal, ani čo by sa za necht spratalo. Dakedy sa vraj mával dobre a živil sa ovčím mliekom aj mesom. Ba i chleba ešte nakúpil, keď koncom týždňa zaniesol hrudy syra, oštiepky a parenice do mesta a tam všetko popredal za dobrú cenu. Ale kohože by neviedli toľké deti? Pomaly sa pomíňali všetky ovce a nebolo ako dorábať syra. Nebolo kde vziať ani do seba, ani na seba. A keď sa už potom ani na prstoch nedali zrátať tie páriky hladných deťúreniec, lebo žena porodila už 24., vtedy ešte len bola bieda nad biedu. Deti mrnkali na peci, pod pecou, v každom kúte. Žena vzdychala a plakala na slame, že im to najmladšie dieťa nemá ani kto zaniesť na krst. Ovčiar deti ako tak uchlácholil, aby len šli spať, že ráno sa najedia až po hrdlo, lebo vraj bude krštenie. Ale žena len žialila a nedala sa upokojiť. Poď on ešte raz po všetkých susedoch a známych modlíkať, ale v ten večer sa veru nadarmo ustával. Nevrátil sa ani domov, ale pustil sa pustou horou, že koho stretne, toho si bude volať za kmotrovcov. Kráča, stúpa a znoj mu tečie z čela. Už mohlo byť okolo polnoci, no ešte nestretol živú dušu. Začal božekať, bedákať nad svojou biedou, čo on vraj ráno to krštenie pripraví. Ako sa on ukáže žene na oči bez kmotrovcov. Zrazu sa mu za chrbtom ozve hlas. Nebež, neujdeš! Obzrie sa a tu sa mu zamihoce pred očami vysoká, vyziabnutá stvora v bielej plachte, ako by tam bola, aj nebola. Ktože si? Čože si? Preľakol sa. Nikdy sa nepýtaj, kto som, čo som, vraví tá stvora. Ja som navieky každému človeku za chrbtom. Povedz radšej, čo tak božekáš a bedákaš. Bedár jej vyrozprával o svojej biede, lebo mu už bolo jedno komu, len keď sa mohol vyžalovať od srdca. Keď je tak, povie tá stvora, ja ti pomôžem. Ale dar za dar a zadarmo nič. Aj ty mi voľa, čo urobíš, povôli. Idem ja už hen spoza mora a prvý raz na svete som ustala, čo sa tak náhlim do mesta za horou. Ak ma na chrbte zaniesieš, čo len pred mestskú bránu, pomôžem ti. Ibaže nesmieš zastenať, že som ti ťažká. Ak čo len raz podo mnou zjajkneš, nebude z nášho kmotrovstva nič. Utrápenému bedárovi sa zdalo, že do mesta má už len 3 kroky. A tak si pomyslel. Bol by to beťah, keby som takú chuderku neuniesol na pár krokov. Veď som dakedy vláčil na pleciach do mesta centy syra. I hneď privolil. Stará chudierka mu hneď vysadla na chrbát a zdala sa mu byť ľahučká ako pierko. Urobí s ňou prvý krok a tu mu oťažela ako 100 centov a podlomia sa mu kolená. Človeče, či som ti ťažká? Spýtuje sa stará. Ach, nie! Chcel povedať zrezka, ale ledva to vystenal. V tom okamihu sa mu odľahčilo ako pierko. Kročí druhý krok a znova sa mu podlamujú kolená, lebo tá stvora na chrbte mu oťažila 2 razy toľko a len sa spýtuje, ako by nič. Človeče, či som ti ťažká? Ledva vysilila z hrdla, nie. A v tej chvíli sa mu zdalo, že už nič nenesie. Vykročí tretí raz, ale dokročiť nevládze, lebo stvora na chrbte ho priľahne toľkou ťarchou, až sa dusil. A ešte sa opýtuje. Človeče, či som ti ťažká? Joj, veru nie. Skríkne ovčiar odľakov a v tom bremeno zmizlo, lebo už stáli pred mestskou bránou. Obzrie sa na tú divnú stvoru a vidí ju pred sebou takú, ako už o nej slýchal. Temeno holé, namiesto očí jamy, čo by do nich vošla pesť. Uprostred tváre namiesto nosa len diera, zuby ako holí, hrdlo iba kostičky, rebrá holé, nohy ako 2 palice a v dlhej suchej ruke ostrá kosa. Keď sa tá kostrba pohne, kosti zahrkocú, ako by sa mali zosypať
na hromadu. Už vedel, že je to kmotra každého človeka. Smrť. Chce utekať, ale nohy má prikované k zemi. Chce volať na ratu, ale jazyk je nemý. A smrť sa ozve. Vidíš, človeče, že im nevládzeš uniesť. Ja som tvoja večná kmotra. Neboj sa ma. Čo som sľúbila, splním. Lebo si nepovedal, že som ti ťažká. Nemôžem sa ráno za bielého dňa ukázať pri krste tvojho decka, ale poradím ti, ako aj kmotrovcov dostaneš, aj deti nachováš, aj opatrovníčku získaš pre ženu, aj sám dobre obstojíš. Ale nesmieš prezradiť ani slovo z toho, čo ti ďalej poviem. Ovčiar prisľúbil, že bude mlčať. Počujže teda, rečie smrť. V tomto meste leží chorý kráľ. Neskoná ani neožije, pokiaľ k nemu nevkročím. Náhlila som sa k nemu s kosou, ale pristavilo ma tvoje bedákanie. Kvôli tebe mu zatiaľ odpúšťam. Natrhaj si zelinku, čo rastie okolo cesty, ktorou si ma niesol. Chod s ňou rovno do paláca a povedz, že ty kráľovi pomôžeš. Uvidíš ma stáť pri jeho nohách. Poponáhľaj sa a pomrv tú zelinku chorému nad hlavou. Ja odstúpim a kráľ sa postaví na nohy. Dajú ti hneď, čo si zažiadaš. Ale ty si zažiadaj len toľko, koľko ti treba, aby si opatril ženu aj deti. A od tých čias to bude tvoje remeslo. Budú ťa rozvážať na všetky strany k chorým. Pri každom iba to pozoruj, či ma vidíš stáť pri nohách a či pri hlave chorého. Keď budem pri nohách, urobíš ako pri kráľovi a každý ozdravie. Keď však zastanem chorému pri hlave, tomu už dohára. Ten je môj. V krátkom čase zbohatneš, ale chrán sa lakomstva, lebo zhynieš. V tom zadul tichý ranejší vetrík a po kmotre smrti nebolo viac ani šľaku, ani znaku. Vary sa mi to len snilo, a či to bolo naozaj? Vzdychol si. A veru najskôr bude to naozaj, lebo ma ešte bolí celé telo, čo som ju niesol. Nož chytro nazbieral tie zelinky a ponáhľal sa do kráľovského paláca. Bolo tam plno ľudí, čo už od večera iba na to striehli, kedy kráľ vypustí dušu. Všetci iba na prsto chodili, ale nebránili cudziemu človeku pristúpiť až k posteli. Kmotra smrť stála pri nohách. Nikto ho nevidel, iba náš ovčiar. Zaradoval sa, keď mu ešte aj pokývala, aby len urobil, čo urobiť má. Pomrvil zelinku nad kráľovou hlavou a hľa, po celej palote sa rozniesla príjemná vôňa. Smrť sa stratila a milý kráľ si sadol a pýtal si jesť. O chvíľku sa obliekol a chodil po paláci celkom zdravý. Všetko sa vypratalo von, dnu ostal iba náš zázračný lekár a kráľ. No, človeče, kto si? Odkiaľ si? Nevieme, povedal kráľ. Ale ktokoľvek si, urobil si pre mňa dobrý skutok. Povedz, čo si žiadaš za odmenu. Bedár rozpovedal kráľovi o svojej biede. Kráľ mi prikázal zapriahnuť, nasypal mu plný koč peňazí a riekol. Od domov, keď ti je tak naponáhlo. Zavolaj si k potrov. Viem, že ti už prídu. Na krštenie prídem rád aj ja. Nezabúdaj však aj druhým tak pomáhať ako mne. Z niekdajšieho biedného ovčiara v tesnej doline sa stal zázračný lekár, vychýrený na všetky strany sveta. Kmotra smrť mu verne pomáhala a kde ho zavolali liečiť, stávala sa chorým len k nohám. Ľahko mu bolo zázračnú zelinku pomrviť a peniažky odkladať. Presťahoval sa z tesnej doliny do mesta, z drevenej chyšky do hrdých svetlíc. O biede a smrti nebolo v jeho dome ani chýru. Kmotra smrť k nemu ani nenakukla. S bohatstvom sa však často snúbi tvrdosť a pýcha. Aj bedár z tesnej doliny v meste zhrdol i stvrdol. Zbohatol a liečil už len tých, čo mu vopred a dobre zaplatili. Kmotru smrť to mrzelo, lebo ho vopred varovala, aby sa chránil lakomstva. Inak zhynie. Inšie neostávalo, len naplniť svoje varovanie. Kráľ počase znovu ochorel. Na zámku vybubnovali, že kto ho vylieči, dostane plné vrece dukátov. Plné vrece dukátov! Šklblo lakomcom. Poď on rovno do kráľovej paloty. No ešte len dvere otváral,
už mu kmotra smrť pohrozila od kráľovej hlavy, že tam nemá čo hľadať. Predtým by sa bál prestúpiť zákaz. Hej, ale v palote stalo aj plné vrece dukátov pre toho, kto by odvrátil od kráľa smrť. Nehľadal on na kmotru smrť, iba na to vrece. Rozkázal hneď štyrom mocným chlapom, aby schytili posteľ a odrazu ju zvrtli, takže kráľ sa dostal nohami ku kmotre smrti. Lákomec priskočil ku kráľovej hlave, rozmrvil nad ňou zázračnú zelinku prv, ako mohla kmotra smrť preskočiť z miesta na miesto a milý kráľ ozdravel. Vyzdravený kráľ zdržiaval nášho zázračného lekára u seba, vraj kam by šiel proti noci. Ale lakomca pálili tie dukáty, chceli mať čím skôr doma na hrbke. Nedal sa zadržať a pobral sa nočnou hodinou domov. Ide, ide a čím ďalej ide, na cestu padá čoraz väčšia tma. Nevidí už ani pred seba, ani za seba. Nie div, že si cestu pomýlil a zablúdil. Ani sám nevedel, kde. Zamotal sa do akejsi úzkej doliny a napokon k temnej diere. V strachu pred nocou utiahol sa do nej. A tuti, ako na stráži, stojí pred ním kmotra smrť a víta ho. Vítaj, kmotríček môj premilený, vítaj. Dávno čakám v tomto mojom paláci, už len na teba. Ale nestrachuj sa, mňa nik neobíde, ani ty sa mi nevyhneš. Zobrala ho pekne za ruku a viedla ho ďalej dierou až do podzemnej paloty. Tam ako v nádhernom chráme horia na stenách navyšené voskové sviece. Jedny sa ešte len zažínajú, druhé už veselo blčia, tretie sú z polovice odhorené, nešľahajú plameňom, ale ticho svietia a horia. A tie najmenšie sa rozlievajú a dohárajú. Náš človek zlboka vzdychol a zhodil z pleca vrece dukátov, pod ktorým sa až dosial paril. Potom sa osmelil a začal sa vypytovať. Kmotrička, čože to tu máte? Na čo je vám toľko sviec? Jak, kmotríček môj, to je tak. V mojich palotách horí pre každého človeka svieca života. Sviece, čo sa teraz zažínajú, patria práve na svet narodeným. Sviece, čo veselo horia, mladým. U ktorých je život popoludní, svietia ticho. A tým, čo sa schyľuje k večeru života, sviece dohárajú. Pozri na tú veľkú sviecu, na prostred paloty. Tu som zažala proti svojej vôli kráľovi, ktorého si teraz vyliečil. A moja svieca je ktorá? Pýta sa nedočkavo lakomec. A veru tá vpravo, vedľa kráľovej sviece. Povie mu smrť. A tá svieca ti muž dohárala, len, že nevyhasla. Lakomca iba striaslo, či má naozaj už len taký kúštik života. Začal prosiť a modlikať. Ach, kmotrička smrť, zažnite mi ešte aspoň pol sviečočky. Rád by som si užil tých dukátikov. Nože, no, aspoň kým si ich domov zanesiem. Ale smrť sa nedala uprosiť. Tu lakomec, čo chcel na silu žiť, pochytil novú sviecu a chcel si ju zažať na tej dohárajúcej. Ale ruky sa mu už triasli, iba čo dohárajúci knôtik postrčil a zhasol v kalúške vosku. Bolo po ňom, zadusil si plamienok života vlastnou chamtivosťou. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom.